Patrzę na ci w głowę. Come on, aku, nie aku. Čau. Nedávno som točil video o tom, čo by som zmenil na SG Duels a medzi nimi som spomenul aj to, že by som chcel, aby tie rody na UHCčka boli trošku rýchlejšie. Keďže vtedy boli fakt pomalé a dal som tam teda návrh, aby to trošku zrýchlili. SGčka to vzali až moc doslovne a s tou rýchlosťou to prehnali. No čo, aspoň sme sa dneska zabavili. Užiš si video? Ty vole. To je joke. Keby náhodou som veľmi chcel healovať, tak akože som... Takzvané fajty na diaľku. Jebo. Good job, SG. Tak to si tebe úplne pomočky teda do čele, mimochodom. Jebo. Ja môžem gaplovať koľko chcem. Jebo. Spol areny, ty vole. Teraz začne rodovať, sledi to. Ježiš. Sračka! A môže healovať koľko chce proste. Jebo. On sa naraj rozbije, alebo teda on sa naraj vráti, pretože skončí na diaľku. Jebo. Jebo. To je fajn. No, to je sranda, ty vole. Uhoď, mám hápka. To chci asi hovná. GG. Kámo, to je blbosť, ne, to mě nebaví, vole. To nepôjde hrať, kámo. Ne, ne. A z tohto chcú rankedy, chápeš? Z tohto chcú rankedy. No. O, áno, prosím, ešte jednu. Jebo. Ty si to musíš teda dať lukom, ale ja ťa dočahnem aj rodom. Musím sa by sa trafiť najprv. Ty vole, pekne. Nie! Ja som... Daj, oh my... Mindcut! Nie! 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 A víš co? Čo? SGčka! Poď ešte jednu, poslednú. Poslednú. Batraka, áno? Batraka. Jeb. Zostave nové. Ej, srandy kopec! Ešte je potrebujem načí vbúvať. Kámo, na akú ďalku? Čo vina? Jeb na to už!
A jeb na to. Co jest polarny, ty mam ci nam rotę ekstrem. To je pičově na ten rod, kámo. To je fakt takový bullshit, to nejde hrát prostě. Nemám lov tam. Co? Po HP. O můj bože. To je joke. Je to sračka, hrozná. Ty vole, fuj. No jo, tak toto prostě fungovat nemůže a doufám, že to SGčka čo najrychlejšie všimno a opravia. Mimo iného, z toho videa, čo som točil predtým, upravili fakt veľa vecí z toho prešlo a celkovo tie duely sa zlepšili na kvalite nehorázným spôsobom. Musím fakt povedať, že aj developeri, aj buildery proste robia svoju prácu dobré, že tá hra je teraz hrateľná a raz za čas sa im áno podarí aj takýto kicks. Ak ťa video bavilo, daj mu like a mne odber a príď aj na streamy, kde idem každú chvíľku hitnúť 1000 výher na bridge. Zatiaľ čau.